opäť raz zase hrad ožil. Tento raz išlo ale o športovú akciu pre deti, známu pod názvom King Race a jeho štvrtý ročník. Je to detská akcia, kedy deti vybehnú na hrad Revište cez rôzne prekážky, ktoré im kladieme do cesty. Dnes sa podarilo rekordná účasť za všetky 4 roky. Mali sme 180 účastníkov. Prijalo tomu aj počasie a už aj dobré meno tejto akcie. Disciplíny, respektíve prekážky, boli tradičné. Beh cez les, beh cez potok, hádzanie kameňom, preliesky a proste, aby sme deti im spestrili letnú aktivitu. Takže to, čo je dostupné tu u nás v lese. Lebo sme tu boli do školy ešte minulý rok na exkurzii a sa mi to tu páčilo. A tak som išiel a bolo to super. Ja som všetkých predbehol, ale niekoho nie. Kali cez taký most a potom tam bola len taká pekná cestička. Aj cez zlana. Dreva, kamene a praliesky. To bolo čo, ťažké? Ťažké bolo to jazdo, lebo tam som aj padal. Bežili sme sa aj kvôli tomu, že sme sa mohli zabaviť. Bol to síce náročný vyšľap, ale zvládli sme to. Sme to už druhýkrát a bolo to super. No, rodiče to videli na internete, takže sme sem prišli. A všetko bolo v pohode, len na konci, ako je to prelízianie cez také dve palety, čo to je. To bolo asi najťažšie. Náročné, ale všetci to zvládli. Bežalo sa v dvoch kategóriách, do 7 a nad 7 rokov. Keďže nešlo o víťaza, v cieli dostali všetci medaily, nejaké ovocie a občerstvenie. Samozrejme, hlavnou atrakciou bol samotný hrad. Nebola to súťaž, bolo to v lete len beh, aby to každý zvládol a hlavne, aby si cestou mohli pomôcť, aby to zvládli. Takže aj tento štvrtý ročník bol úspešný a bez újmy. Ale na hrade sa to ešte nekončí a počas leta je tam pripravených hneď niekoľko akcií. Najväčšia celoročná akcia je Noc hradová z Rucaním, ktorá bude 20. augusta, ktorá sa uskutoční tradične aj so strašidlami a s celými sprievodnými akciami, ktoré tu pravidelne robíme, tak všetkých pozývam. A 22. júla chystáme prekvapenie, kedy spustíme aplikáciu, ktorá bude fungovať na hrade Revište. Takže to sa určite ohlásime a dáme všetkým vedieť, ako to bude fungovať.